Neuveriteľné fakty o bábetkách, ktoré ste pravdepodobne nevedeli. Po prvé, plod získava odtlačky prstov vo veku 3 mesiacov. Po druhé, všetky vajíčka, ktoré budú vaječníky uvoľňovať počas celého života, sa vytvoria, kým je ešte žena v maternici svojej matky. Po tretie, takmer všetky bábetká sa rodia s modrými očami. Po štvrté, novorodenci plačú bez slz. Slzy sa u nich objavujú až v 4. až 13. týždni života. Práve v tomto období začína slzná žľaza plnohodnotne fungovať. Po piaté, jedno z 2000 bábetiek sa narodí so zubami. Po šieste, deti sa rodia bez kolenného jablčka. Až po 6 mesiacoch života sa začína chrupavkové tkanivo meniť na kostné. Konečné formovanie jablčka sa dokončí vo veku 7 rokov. Po 7, od momentu narodenia v ľudskom mozgu už existuje 14 miliárd buniek. Po 8, pri narodení má dieťa v tele viac ako 300 kostí. Časť z týchto kostí postupom vzrastá, čiže sa kosti spájajú a v dospelosti sa ich počet ustáli na čísle 206. Napríklad, spočiatku sa lebka dieťaťa skladá z niekoľkých kostí, čo pomáha dieťaťu prísť na svet. Potom sa spájajú, zrastajú a vytvárajú pevnú obranu. Po 9, hlava novorodenca tvorí štvrtinu jeho výšky. Je to potrebné na udržanie rýchlo rastúceho mozgu. Mozog dvojročného dieťaťa má 80% veľkosti mozgu dospelého človeka. Až vo veku 25 rokov u mužov a 23 rokov u dievčat dosiahne mozog plnú zrelosť. Po 10, do 7 mesiacov môže dieťa dýchať a prehltať zároveň. Pri narodení je hrtan bábetka vyššie ako u dospelého človeka. Tomu umožňuje, aby sa pri dojčení nedusilo alebo nezadusilo. Postupne sa hrtan znižuje do polohy, ktorá umožňuje človeku hovoriť. Zároveň hrozí, že sa do dýchacích ciest dostane jedlo alebo voda. Po 11, v priemere štvoročné dieťa denne vysloví 12 000 slov a položí okolo 100 otázok.